Čau, to tom, já vás vítám u novej série s Lokom. A táto séria sa volá War of Mobs. Samozrejme vidíte nás tu ako Steve-ov, ale to nevadí. A môžete počuť hneď na začiatku. To čo je? Kubo, nesmieš zomrieť. Poď sem. Nie som tu. Kde si? Čo si? Už sa potápajú sa, mám, môžeš aj tepečko. Čau, nazdar. Poď rýchlo. Aha, ja neviem, kde som. Poď doprava, do pekla. Aha, veci, poďme. No, takže, pekný začiatok videa, že ľudia? Do pekla nie, Chargery! Ach, nie! Ježiš, Loko! Loko! Ja ešte žijem! Zachránim ťa! Ale som sa zabil. Ty si sa zabil? Alebo čo si robil? Kde si? Ale spadol som do Twitteru. Kde si? Nie, ja tu vidím drevo, ja nejdem ku tebe. No to ide za mnou. Do rytí! Á, nie. Ja nesomriem počas celej série. Kde si? Hrade. Počkaj, poďte sa na teba. Nie. Vylúčené. Čau. Opera, teraz ak si sa ja to dostajeme. Máš nejaké jedlo? Čo? Že či máš nejaké jedlo? Hej, ja si som rotom flash. Prosím, daj. Máš všetko moje jedlo. Ale. Dve sedla. Potom si usadu o sedla. Dobre. Ale aj hore. Nemáš štyky? Nemám. Však ja som utekal pred sviniarom. Ináč daj I, a tam budeš mať experimenty. Aha, vidím. Ak vidíš ten meč, tak budeme takých musieť zabíjať, ale taký, čo máme na jednotku level. Takže, uvidíš, no. Dobre. Ja už som to hlal, že... Loko, ja ti dačo poviem, sraj sa aspoň vo videu slušne. Haha, ja som vyššie než ty, pozeraj, kde som. Ale ja som urobil provizálnu cestičku. Čo to bolo? Čo? Ne! Dáme keep inventory? Môžeme. Dobre. No, samozrejme, keď sa vám bude táto séria páčiť, určite dajte like. Ja druhý diel budeme točiť u mňa. Áno, to som zabudol, počkajte. Ja si tu len... Jak sa stišuješ? Bo mi veľmi hučíš. Neviem. Aha, tak nič. No. Keď ho počujete veľmi nahlas, tak prepáčte, no, ľudia. A dámy a páni, hej, samozrejme. Tu som ešte aj... Čo? Ja som skoro hore. Loko. Čo? Ha, ha, ha.
No, fakt vtipne. Von! Daj, Scott, zničiť. Zničiť! Nakúpme si vonu na posteľ. Dobre, môžeme. Ja chcem oranžovú. Ale to nie je jedna dvanáctka, aby si vedel. Aha. Prepašte ľudia, ja hrám 1.13, hej už. To je pre builderov celkom dobre. Sice nie som builder... Tu, ja mám 1.5, pomoc. A ja mám 1 srdiečko. Ale nie, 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 nie. Laka! Nevadí, máme veci. Aha, ty si tu? No počkaj. Počkaj. Stoj. Drevo. Poď po drevo. No drevo. Super. Ale ja robím príbytok, dobre? Dobre. Vyhoď do pekla som spadol. Ja budem ten technický. Kam ideš? O, pravý. Kam ideš? Ja si... Tam sú trojovia, tak poď za mnou, to sú stromy, jaj. Aha, treba používať mysel, loko. Ale tam sú trojovia, dávajú si na nich pozor, ale keď zabiješ, máš, myslím si, že 50% šancu, že ti padne flúkačka, no, jak z takú bude strieľa pištole. Mm-hmm. Tu máme mod aj na pištole, takže. Hej. Ináč, ľudia... Keby ste náhodou počuli niečo škriekať u Loka, tak to sú jeho andulky. Taká... Ja mám nový level, ináč keď budeš mať nový level pri strome alebo niečo, tak dostaneš nejakú odmenu. Vidíš, aj ty si dostal 4 jablka? Nemám 4 jablka. Ešte nezniš, ne? Nemám. No. Už sa stomieva. Aha, mám jablka už, či čo to je. Vic Essence. Si budeme potom robiť také húlky. Vieš, čo ja už mám? Čo? Do pekla. A to čo je? Však to je zlaté. Čo ti tam furt všetci chodia? Kde si? Čo je? Čo je? Ono ma to zabíja. Ale jak to? Jak to? Čo? To je charger, to je zle. Počkaj. Poďte sa na mňa, poďte sa na mňa. Dobre. Čau. Mám damage, alebo mám tebe preveriť. Keď ješ dobre PvP. Ja viem dobre PvP. To bolo fakt vtipné. Samozrejme, ty čo vidíte moje videá, tak viete, ako viem PvP. Ja neviem. Daj meč. Daj. Ja si urobím železný. Dobre. Ďakujem ti, že tento meč bude mať ten, čo bude točiť video u sebe na kanál. Pomôcť, hej, nevieš mi pomôcť? Ja viem, však ja som najlepší. Aha, malý. Skrubli. Zbizí. Toto bude retardovaný let's play, poviem. Nie. Aha, vidím uhlie. Urob, máš krom? Hej, železný. Dobre, tak... Ale dostaneš zlých vec, takže... Ale kde ideš ty skúbiť? Pozor, za tebou jeden. Čo? Kde? Nechám ho tebe. Samozrejme, toto prvé video bude len také krátke, hej. Samozrejme, nečakajte, že bude mega dlhé. Nejaké... 10 minútové, len tak pre začiatok. Dobre, Loko. No, takže, zistil som jednu vec.
Mám meso. Jsi s atom? No. Jsi se jmenovat. Mám 6 mesa. Ne, budeme mať trola. Trola? Mhm. Ja mám kopr. Trola, ktorý nás bude ochráňovať ako... Chápeš ma, ne? Hej, chápem. Ale poď ku mne. Idem, počkaj. Kožu zoberám. Koľko máš kože? Dva. A ja mám dva. Smrtka na pravo. Kde? Odo mňa? Vidím ju. Dobre. Počkaj. Pozor, nie, pozor, nechaj to na profíkovi. Nerob. Bože, ja sa tu trošku cítim jak v horore. Dobre. Ojoj, uteká nám močka. Zadáš? Laka! Dobre mám, dobre mi vyšláme na ne. Hej. Fakt dobre viem, že mi flak. Už si ma na budúce nepleť. No, počka, to čo je? Čo to je? Čo to ide za mnou? Čo to je? Čo to je? Jezus Maria, dávaj pozor na ňo! To je píker. Aha. Čo z neho? Ne. Maj sa. Kde si? Tu som. Kde sa zložíme zatiaľ, dočasne? No, Spinux, alebo ak sa on volá. Čo, kde? Spinux! Kde, čo? Čo to robíš? Dobre, zároveň sa vrátku len. Toto je asi asi. Tečka, ja sa musím najesť. To čo? Nie, tak meníme smer. Čo tam je? Môžeme zároveň 30-ky. Tam je škorpionopes, ktorý má 1200 HP a vieme ho zabiť iba 30. Nemám level 1. Aha, ja iba 1. Aha, vieš čo je toto? Čo, kde si? Poď sa teda. Táto má to... Už si ma nepleť! Už si... Pardon, pletiam si ťa s bratrancom. Á. Jahody. Pozor, trolovia! Kde, čo? Á, do ryti! Loko? Jaj. Ahoj. Poď zabiť týchto unicornov. Ty si zase dačo dostal? Áno, vieme ich zabiť, poď zabiť týchto unicornov. A to sú goblíny, toho mi nechaj. Koho? No tak, ty si dostal. Zabíjaj. Z nich dostaneš toto. Ale na mňa idú dvaja! Traja! Ale bol srdiečka. Poď sem. Keď zomrieš, tak nespávneš. No hej, ale tak... Ja nechcem zomrieť. Nechaj mi tie XPčka! Svinia jedna. Neskoro. Počkaj, to... Začal som vrazil. Pomoc! I ty! Ale nedobal toto, čo je vlastne? Čo? Kde? Hej, toto je kobolto? Okay. Počkaj, ja si zoberiem tvoj hrob. Mám tvoj hrob. Na ceste. Ja už som level 2. Kde si? Čo ťa už zabilo? Bože. Nedá sa nejako sedlať. Ale tak si čítal na wiki, že oni sa pôjdu osvetľať, ale iba potom. A ináč, čo im tam vidíš, tie X-ka, tak... No. Tie X-ka, tak s tým ich nemôžeš búchať, alebo neplatí napríklad na nich oheň a tak a tebe. Dobre. Ja si dám jahody. No. Fú. A teraz chcem spraviť takú vec. Nesprav nič.
Ja sa bojím. Oh! Ježiš. A toto tebe dám. Čo? Čo to je? Kde? Potom keď nájdeš blato, vyťaž blato. A ešte niečo si chcem urobiť. Čo to robí? Čo to je? Čo to je? Čo to je? Potom uvidíš, to bude taká kosa. Chcel som ti XPčko. Letelo za tebou. Chceš mesa? Čo? Chceš mesa? Teraz nie, ale idem do hradu. A to je, vieš ako bola tá chalupa u tohto? Dobre. Tej hej, viem. No tak toto je to akurát. To je pyramída. To je úplne to isté. Ja už som nám tu urobil potom dom, hej. Chybí to k mami. Ale potom by nám trebalo... Ja už som level 3. Oh my god. Né, žatko, ide za mnou! What? Tak sa porti na mňa. Ak nie. Tu je výborný mod, že keď ideš s torčkou, tak mám aj vidí, že ti svieti. Hej, viem. To už u mňa ľudia poznajú, mal som také shadery. Čo, kto pozeral Atomovú ríšu, tak napíšte, áno, veríme ti. Počkaj, ja si musím zobrať tú torču. A koľko asi minútový dáme? Neviem, asi zajtra. A zajtra vyjde možno aj druhý diel. Alebo, nie, zajtra. Kde si? Tuto dole, môžeš sa mňa potknúť? Dobre. Z dungeon. Zase, ty budeš mať veci a ja nie. Au, ne. No, no. Čo, ty si mal koma. Však tu som! O, do pekla. Ešte aj druhý respawn. Nie, keď zomreš, nedávaj respawn. A to, toto je obrovský súboj medzi zombikmi a mami. Ríka, poďme sa na mňa, poďme. Ja som trošku zabudol, jak sa rýchle. Rýchle, povedz mi. Aha, zabudol som. Prepášil. Hej! No. Zmyslil som druhý spanner. Ja tu česku chcem. Poďme sa, ja čo tam je. Počka, nechaj mi Arian, dobre. Ne, ale ty si... Daj mi ty. Pozor. Oh my god. Ale no! Daj mi ten krom. Si mi ho tak šlohol proste. No. Ale ja som zombíka zabil. Ale ja som... Kam ideš? Kde si? Počkaj. Čo je ty? Ty, posluchaj. A to nič. Fú, ale trošku mi to laguje. Ale no, ten pickaxe má fakt málo. Ja viem. Ó, to je jaskyňa. NIE! Mne, a ktože stavoká padne do banky? Really? Ja už som level 6. Ty si mi zobral... Prečo máš pronko, ty? Tu máš. Ja budem mať do banky. Jej, díky. Protection 1. Wow. Ja tú česku zoberiem, dobre? Hľadám diamanty. Diamanty? Aha, XPčka. Ak sa pozrieš, tam je armáda. Á, ne. Ježišmarja, tam si nemal ísť. Á, ne.
Dobre. Dobre. Ja idem sa vyspať. Ja správny alfa samec. Ale bez mňa si nevyspíš. Ja viem. Bože. Čo? Don Data. Pieskovci? Čo? Hej, tu sú také, ale ich nevieš zabiť. No, dobre. Takže Loko, už sa porti na mňa. Dobre. Kde si? Poď sem. Poď sem. Na ňu neplatia mešče. Hej. Vlastne na nich nástroj neplatia. No, Loko. Takže, utekaj za mnou. Poď za mnou. Poď za mnou. Poď za mnou. Rýchle. Nie, ale už rýchle poď sem. Ich sa zbavíme na budúce. Takže ja si myslím, že pre tento diel by to bolo všetko, takže pokiaľ sa vám tento diel páčil, dajte like, po prípade odber. Samozrejme, pozrite sa aj na Lokov kanál a čau!